Kňaz je človek, ktorý robí toto. A túto moc nemá, predstav si, ani Panna Mária. Hoci na všetky strčí do vrecka, predbehne pápežov, biskupov, tým skôr farárov nejakých, ale túto moc nemá Panna Mária. Z chleba a vína urobiť telo a krv Kristovu, premeniť, to dokáže jedine kňaz. Prečo? Boh to tak chcel. Či to je kňaz, ktorý prináša bohoslužbu obety. Najviac kňazom sa podobajú matky. My máme, všetci, čo sme tu spoli bratia, máme hierarchické kňazstvo, ale dostali sme pri krste všeobecné kňazstvo, to je jeden z tých úradov, a tam sa nám najviac podobajú matky. A čo oni premeniajú? Bolesť, potupenie, poníženie na lásku. V tom sú špičkové matky. Tie nám kupujú listok do neba, myslím všetkým. Preto si ty matka a preto tak draho platíš, lebo my veľa stojíme, vieš? My veľa stojíme. No, tak ale v nebi neoľutuješ. Kúpiť, to znamená, ty to musíš draho zaplatiť. Kúpiť. Teba si Boh vybral za matku a to je tak nádherné a tak špičkové, to je najvyššia hodno ženy. Keď budeš profesorka, inžinierka, docentka, dobre, prežijeme. Ale keď ty nebudeš matka, neprežijeme. Založ si svoje klobúky, za klobúk svoje tituly, neprežijeme. Najvyšší titul a najvyššia hodnosť ženy je hodnosť matky.